Jo, hej, čekujte můj Facebook, jmenuji se Vojta Muller. A tvoj co Muller do piči, ti kopnem do hlavy, kurde sa pojebe. A ty ako 8-ročný už chodíš piť hej vonku, no je Praha, žije všetko. Přidejte si mě, Vojta Muller, můj Facebook. Všichni si mě přidejte. Všichni, ano, všichni si mě přidejte, a vy držte huby, vy slovenské kurvy. Drž hubu, ty koko, ja... A ja nejsem Slovák. Ja mu otrením vajce a dám si ich na večeru. Slovenské. To se mnou uděláš, když jsem Čech. Běžte hrát všichni Counter, nebo co to hrajete za pičoviny. Běžte hrát ty Minecraft, taký mě Ja to hram tvoju piče, mamu, vole. ja hram tvoju mamu. No já jsem poznal tvoji mámu. Si brnká na tvojej mame na piči, na chlopkoch si brnkám do piči. Myslíš, že když hraje Šmetina, tak jsi king, ne vole? Ano, jsem King, jsem pán, jsem diamantový čau. A Mám hodinky za 500 000 euro. Jeho matka má takú jazvu na piči, jak Harry Potter na čele. Cože Tak má Vojtiši. tvoje máma? Na čele. A na čele napísané, že som automat, kto chce, môže si A hodiť. ty drž hubu, už mě tady pěkně A sereš, ty vole. kokotko zajebali do piči, buď ticho kurva. Nebo co s tím uděláš? Buď ti Budeš strčí mamu pomodliť sa do... za tvoju stratenú No a dušu, ty mňutni antikrist si mě, prostý. jako, mě to je jedno, viď. A čo ti je jedno, ty debil? Všechno mi je jedno, ty debil. Jo, tak si choď podrezať žily na Dvaňu a nevylevaj nám tu svoje toto svoje Ano, city dobré, trapné. jdu si podřezat žily. Keď máš problém niečo so Československom, chod to riešiť s prezidentom vašim, nech sa spoja, alebo čo, neviem, či si tu prišiel teraz komunistické veci vybavovať, poslal Stalin, alebo neviem kto. Ty komunisto Láskavo. vydrbaný. tak mama tě volá. Ty fašisto vydrbaný, ty fašisto. Mama tě volá, ty jdeš trát chlupy z pičí. Cože? Choď oblízať, Moje máme, máma, v pároch. tvoje máma ti volá? No pozrieme sa na kokota vyjebaného, ak si to tu dáva, ty koko, ja by som ho by som ho začkajte. Oblíž, máme ten Tak dělej, tvároch. já to tebe čekám. Boha, ty koko, ty máš také reči, kurva, maličko by som mu vyšal tvoje hrdlo 2 razy do piči, ty to niečo budeš rozprávať, kurva, o starý, ty to piči. Dojebem Do normálne. piče je rozprávat, vole. Ale... Jo, chlapče, teba stretnú na ulici, ty kokos, normálne. Ja by som sa s tebou tak pohral, no najprv by som začal byť hlavou Ja by som obdobník do mu kemby. No já bych se s tebou taky tak pohral, ale No, taká by to by byla som chcel sranda. vidieť, to by som chcel vidieť, ty kokos, no ja by som si zviazal nohy, ruky, aby som ťa sundal, ty magor jeden. Ty takhle. No, ty Kokotom tak vole, po čele vole, by si dostal nejakých do piči. 30 kg, 8-ročných do mňa ide skakať, ty kokos, to sa mi fakt nestalo. To len buď bez urážky, čo sú tu Češiny, buď to fakt je tým, že sú to Češi. Pošlete Alebo- mi odkaz na ten tvůj YouTube, kam to dáš, a to chci pak slyšet. No tak to Já nebude slyšet. budem známý prostě, já Potom nenávidím to ukážeme. slova. Jdeme alebo ne? Nejdeme Bukvy. GD, počkaj. Tak celá bohnice se na to bude koukat. Vojtišek, vieš, kde budeš tak známy, možno v psychiatrické liečebni na 3. poschodí, ty magor. A to je žebrak, more. To je úplná socka. Ty si. Já si Ty chci vole. nastavit čavo. Hej, pojďme o Já rumku mám to níž a dáme si ho mute a ne... Ak môžeš Počkaj, byť počkaj, diamantový- počkaj. ak môžeš byť diamantový čavo, keď tvoja mama šlape mosty do piči. Že chceš hrát s dětem, ty jo. Přidejte si mě na Facebooku, No, Vojta asi tak. Nikto Muller. si ťa Však to je nepridá, úplne- nikto si ťa Ano, přidaj si nepridá. mě, ty držu, Nikto ty si tady ťa nezajímáš, nepridá, nikoho nikto si nezajímáš, ťa nikoho nepridá, nezajímáš, nikoho ty nezajímáš. nikoho nezajímaš, ty nikoho. Neviem, či si mama ti dala do mlieka Ty kurvy pervitín, prdel, hajzle alebo... do strany, vole, běž do McDonaldu. Dobre. Do Dala McDonaldu. si do cisku steroidy. Napichala. Počúvaj, choď Zabijú povedať to. mame, že nech ťa uloží, že nech ten hypnogen ti už nedáva, že ti to škodí. Choď si láskavo ľahnúť, poprej otcovi príjemnú nočnú a nevreskaj na celý byt do 12. v noci a spamätaj sa trošku pre Boha. Máš 9 rokov a takúto výchovu, ako máš ty, by som v živote 10 rokov a v živote by som nechcel zažiť 11. takú výchovu, ako máš ty pre Boha. Si uplakaný kid, ktorý si príde liečiť komplexy na TeamSpeak. No tak som lízal tvojej mame, presne. Hej. Dejme si jeho mute, pojďme si zahrát. A ne, mute, Hej, žádný pojďme ty si zahrať. drž, Hej, kámo, všetci si ho drž dajte piču, muto, ty hej. čurák, Tak ja si už ty dám zase. to. No jasne. Ty vole, on má AIDS, alebo čo má, ty kokos. No, Vojta Muller, máte přidejte mute si mě a na kolik nás je? Facebooku. No ja už mám mute, pekne. Dobre, koľko nás je? Kto by išiel? Kokot to se nepřidá ani bez vole. Jeden chybí. Tak jste teda velké machři, no. Vy být parádní svině. Čo, ide sa volať, či? Lo, ty riadne vyzeráš na tom Facebooku, ty kokos. To keby ťa prešiel kon zadkom, ty vole. Fuj, do piči, ty kokos. Ešte nevidel. Fuj, boha, sa mi chce vracať. Jaký kokos zo zakázané školy to bude Já to nadávať. ty vole. nemůžu, jak vypadám. Jen se mě přidejte.
Ale jedz mi piču, kurva. Rici, toto normálne, ty kokos, taký 10-ročný kid. Takže toto som ešte v živote nevidel toto. Ja neviem, či im šíbe to tým deťom, alebo čo. A čo ma z toho preboha príde tu? Neviem. Aspoň keby načuješ normálne alúzy, alebo čo, alebo také somariny, že tu si príde... Že si príde iba toto, že si príde pofakovať a zahrešiť preboha, lebo rodičia sú niekde v robote, tak sa môže rozkrikovať na celý byt, susedia pod ním sa odsťahovali, tak je teraz kráľov. Držte tlámy, moja mama spí. Moja mama spí akurát so mnou, ty kid. Ja som poznal tvoju mamu. Jo, poznal si ju. Ja som ju poznal. Dobre, to je dobré, že si ju poznal. Ja som rád, že si ju poznal, lebo ja tvoju poznám veľmi dobre a až príliš dôverne. Ja som poznal taky tvoju mamu. Tak co, jde můj hrát, nebo střílet, nebo co? Jdete hrát Minecraft, pošlete mi IP, asi taky se vám Ja sa idem zahrať s tvojou mamou, Postavíme sa si idem. spolu baráček rúžovej. No je fakt, ideme alebo nejdeme ešte? Z mojho? Dáte dřevo. To je rúžový more. Dobre, počkajte sekundu. Hej, pošlete mi tu YouTube, kam to nahrajete. Prosím. Nebuďte svině.